Ale, milí rodičia, viem, že ste teraz pri televíznych obrazovkách, tak aspoň takto na diaľku vás chcem oboch pozdraviť. Som vám vďačný za obrovské množstvo vecí a za podstatne viac ako za to, že ma podporujete v tejto mojej ťažkej politickej ceste. Urobili ste v živote všetko preto, aby ste zo mňa vychovali slušného, čestného a pracovitého človeka. A dali ste mi pocítiť silu dobrej a súdržnej rodiny a ja to do smrti nikdy nezabudnem. A za to som nesmierne vďačný. A som rád, že je tu so mnou sestra, ktorá je súčasťou tejto našej súdržnej rodiny. Evka, ďakujem, že si prišla a že si tu so mnou. Samozrejme, každý v sebe nosí túžbu, že raz vo svojom živote založí vlastnú rodinu, do ktorej prenesie všetko dobré a pekné, čo dostal v detstve od svojich vlastných rodičov. Niekomu to Pán Boh či osud umožní, nikomu nie, niekomu nie. Ja s nikým nezdielam spoločnú domácnosť. No, snáď možno aj preto som mohol celé roky vkladať všetku svoju energiu do práce pre ľudí, a budem tak robiť aj naďalej.